Registrovaný objednávateľ vstúpi do katalógu ponúk. Vyhľadá si požadovaný predmet zákazky, v tomto prípade kancelársky papier. Ako prvé si vyfiltruje druh, to je tovar, stavebná práca alebo služba. V tomto prípade tovar. Ďalšie filtrovanie je realizované na základe kľúčových slov týkajúcich sa požadovaného predmetu. Systém vyhľadá všetky ponuky v katalógu ponúk zodpovedajúce zadaným požiadavkám. Na základe porovnávania objednávateľ vyhľadá vo vybraných ponukách tú, ktorá najviac zodpovedá jeho predstave o funkčných a technických špecifikáciách. Pri kancelárskom papieri ho zaujíma napríklad gramáž, rozmer, farebnosť a podobne. Objednávateľ preskúma všeobecné zmluvné podmienky, to jest všeobecná zmluvná špecifikácia, či zadaný rozsah zodpovedá jeho požiadavkám aj množstvom, miestom a časom dodania. V prípade, že ponuka úplne vyhovuje, označí ju ako predbežne akceptovanú, a to v prípade, ak systém vyhodnotí, že v katalógu ponúk sa nachádzajú ešte aspoň dve ďalšie ponuky na rovnaký predmet zákazky. Ďalším krokom v procese objednávania je pre objednávateľa bez ohľadu na to, či prvá časť objednávky bola vytvorená výberom z katalógu ponúk alebo vlastným zadaním, vyplnenie objednávkových atribútov, ktoré pozostávajú z konkrétnej zmluvnej špecifikácie. Zadefinuje miesto plnenia, ak je miestom plnenia viac ako jedno miesto, nezadá nič a systém automaticky vyplní Slovensko, alebo vytvorí objednávku na každé miesto plnenia zvlášť. Ďalej vyplní lehotu plnenia. V prípade poskytovania služby zadá lehotu od do. Pri nákupe napríklad kancelárskeho papiera zadá presnú hodnotu, ďalej vyplní presné množstvo, koľko kusov požaduje a druh všeobecných zmluvných podmienok s možnosťou určiť maximálnu výšku zdrojov, pokiaľ nie je určená predbežne akceptovanou ponukou. Ak má objednávateľ potrebu zadať, napríklad na kancelársky papier má v rozpočte určených 4500 eur z DPH, túto hodnotu zapíše do políčka a systém dodávateľom nedovolí vyplniť vyššiu hodnotu pri zadávaní svojej ponuky. Súčasťou objednávkových atribútov sú tiež podmienky súťaže. V rámci nich objednávateľ označí, či je pre túto zákazku platcom DPH a zadefinuje hodnotiace kritériá. Lehotu na predkladanie ponúk. Systému nedovolí určiť kratšiu ako minimálnu zákonnú lehotu 72 hodín, ktorú môže podľa potrieb predĺžiť. Taktiež môže zadať internú poznámku, ktorá slúži pre jeho vlastnú potrebu a môže v nej uviesť napríklad spisové číslo alebo meno osoby, ktorá danú objednávku zadáva. Uložené zadanie zákazky je pred spustením obchodovania možné vytlačiť a použiť na bežné vnútorné procesy odsúhlasovania a prípadnej ex ante kontroly pri eurofondoch. V prípade, že pripravené zadávanie nepoužije okamžite na vyhlásenie zákazky, nájde ho uložené v sekcii Prehľad mojich zákaziek ako zákazku v príprave. Po jej otvorení objednávateľ zákazku skontroluje. S tlačením tlačítka Vyhlás zákazku sa začne proces zadávania zákazky, ktorý trvá spravidla 72 hodín. Vyhlásenie zadávania zákazky je právny úkon, ktorým objednávateľ zadaním prihlasovacích údajov potvrdzuje, že je to jeho vlastný prejav vôle na uzavretie zmluvy s vopred neurčeným dodávateľom za podmienok podľa jeho objednávky, všeobecných zmluvných podmienok a kontraktačnej ponuky, ktorá sa stane víťaznou ponukou.
Po potvrdení úmyslu zadať zákazku sa toto zadanie zobrazí v sekcii Prehľad obchodov. Všetci registrovaní dodávatelia, ktorí vo svojom registračnom formulári uviedli, že chcú byť e-mailom upozornení na vyhlásenie zákaziek, ktoré obsahujú nimi uvedené CPV kódy a uviedli v tomto prípade CPV kód kancelárskeho papiera, dostanú e-mailom informáciu o spustení obchodu. Akýkoľvek dodávateľ predloží svoju kontraktačnú ponuku na vyhlásený obchod tak, že si danú zákazku vyhľadá v sekcii Prehľad obchodov. Po kliknutí na Predložiť ponuku sa mu zobrazí zmluvný formulár so všetkými právne dôležitými informáciami. Samotné predloženie kontraktačnej ponuky je v spodnej časti obrazovky a je farebne zvýraznené. V rámci predloženia kontraktačnej ponuky dodávateľ uvedie celkovú ponúkanú cenu a sadzbu DPH. Výslednú sumu systém vypočíta automaticky. Nakoľko je predloženie kontraktačnej ponuky dodávateľom právny úkon, aj on zadá svoje prihlasovacie údaje, čím potvrdí, že ide o jeho prejav vôle uzavrieť zmluvu s objednávateľom, ktorý vyhlásil zadanie zákazky za podmienok podľa kontraktačnej ponuky, všeobecných zmluvných podmienok a objednávateľom doplnených objednávkových atribútov. Systém následne jeho ponuku vyhodnotí a zobrazí jeho aktuálne poradie. Dodávateľ tak môže predkladať kontraktačné ponuky až do uplynutia lehoty na predkladanie ponúk. Po uplynutí lehoty na predkladanie ponúk systém automaticky ukončí obchod, čím sa stane zazmluvnený. Automaticky vygeneruje poradie, čím deanonymizuje všetkých zúčastnených dodávateľov. Taktiež vygeneruje zmluvu zostavenú z identifikačných údajov oboch zmluvných strán, z opisu predmetu zákazky, konkrétnych zmluvných podmienok a najvýhodnejšej kontraktačnej ponuky. Zmluva je účinná nasledujúci deň po jej zverejnení v centrálnom registri zmluv a jej súčasťou sú obchodné podmienky elektronického trhoviska. Zároveň je objednávateľovi a úspešnému dodávateľovi zaslaný notifikačný e-mail s informáciou o ukončení súťaže.